Začal sa školský rok a Bratislava je opäť preplnená, alebo aj prevalovaná. Nové cyklopruhy, ktoré v hlavnom meste vymyslel magistrát na čele s primátorom Valom, nepriniesli nič iné ani žiadne zjednodušenie dopravy, ale práve naopak preplnené nábrežie. Akurát pri najväčšom nápore ľudí. A čo si myslíte, koľko cyklistov využilo tieto nové cyklopruhy? Poviem vám, že nikto. Toto je progresívna politika v Bratislave. Proti ľuďom. Takže tuto sa začína pripájanie dvoch pruhov do jedného. Pokračujeme, teda v jednom pruhu. Tam v diaľke, ako vidíte, sa do Šturovej napájajú ďalšie autá, ale títo im musia pustiť, električka samozrejme. No, poviem vám to tak, je tu extrémny chaos a to ešte nezačalo ani zlé počasie. Neviem si predstaviť, čo to bude za dažďa.